Nazdar, nazdar, pozdravím ťa opäť z Dubravky, pozdravím ťa z ďalšieho z mojich unboxingových videí. Dneska tu máme zase krabicu, kde je teda Cica, Mica a tu sa nachádza najnovšia kolekcia, ktorá nesie názov, ak sa nemým, Lights a Pack. Je to kolekcia, ktorá má vyplňať práve tieto nasledujúce dni, tieto tmavé, sichravé dni a vďaka práve modelu, ktorý ti dneska ukážem, budeš na ich opäť neprihliadnutelný. Je to Puma Ultra Ultimate, prevedení FG, inak už sa tu nepíše AG, takže toto je primárne určené len na prírodný terén, kde cenovkovo, ak sa nemýlim, budú sa hýbať okolo 230 eur. Samozrejme, so zľavým kódom Kopackého to bude menej, takže kľudne si ho tam aplikujte a tým, že ten kód používate, tak okrem toho, že vy získate zľavu, tak podporujete aj moju tvorbu a aj ďaká vám vznikajú práve tieto videá a aj ďaká vám mám práve tieto produkty o niečo skôr, ako idú oficiálne do predaja a tým pádom pomáham alebo snažím sa vám pomôcť vybrať ten optimálny, najlepší model práve pre vás. Takže ja to idem otvoriť, pretože vnútri sa nachádzajú len samotné kopačky, nehľadajú tu žiadne vrecuška a ani veci tomu podobné. Je to teda tá žlutká modrá edícia a určite hoďte mi do komentára, ako sa vám ľúbi. A zároveň už keď ste tam, nezabudnite hodiť aj like na toto video, pretože toto všetko robím pre vás. Takže ten model vyzerá nasledovne. Vonkajšia strana. Takto ani nebudeš pozerať asi väčšinu času, čiže zhora vnútorná strana, napätie, malé logo Pumy a takto vyzerá podrážka s tým, že nechyba napätie ešte tento jeden dodatočný štuplík. Poďme pekne postupne, ako to vždycky začíname. Začíname samozrejme tým materiálom, pretože aj tento materiál je tvorený z recyklovateľných prvkov, ale asi to nie je žiadna novinka. Ten materiál je samozrejme syntetický a veľmi mi pripomína práve tie Mercuriali alebo F50. -ky. Aj by prečo nemal, pretože je to samozrejme priamy konkurent. Je to teda produkt, ktorý ťa má podporať v rýchlosti, čiže DNA týchto kopačiek je samozrejme rýchlosť. To najlepšie zrýchlenie. Čo sa týka toho gripu, tu už ten grip je o niečo výraznejší a ak to tam teda do porovnávačky Mercurial a F50, tak jednoznačne grip na týchto kopačkách vyhráva, pretože je výrazný a pokrýva viac menej celú časť kopačky. Nie len tú prednú, ale aj tú vonkajšiu, ale aj vnútornú časť. Ten grip nesie Grip Control Pro. A keďže mám tu aj loptu, tak môžete vidieť, že ani nemusím nejako extra tlačiť na tú loptu, a proste ten grip tam drží. Dovolím si tvrdí, že by som možno prirovnal práve k modelom Phantom, či už sú to GXK alebo Luny, proste ten grip funguje veľmi dobre. Úlohou samozrejme toho gripu je zabezpečiť jednak tú presnosť a zároveň, ako to vždy hovorím pri tých rýchlostných kopačkách, zabezpečiť to, aby ti tá lopta nejako neskozávala z nohy. Ale tu musím povedať dôležitú vec, nakoľko ten grip je celkom výrazný. Na tento grip, ak si používal predtým Mercuriali alebo F50 alebo X, tak budeš si musieť trošku zvyknúť, pretože fakt je nie o čo si výraznejší, ale zase je to taká vec, za ktorú si podľa mňa za pár minút zvykneš, ale len ťa upozorňujem, že fakt jeho dosť cítiť. Ďalej, dôležitá vec, inak už keď na ne pozerám takto zhora, pozrite sa na to šnúrovanie. Úplne, že exkluzívne, veľmi pekné. A není tu žiadny jazyk, všetko sa rieši zase formou gumičky, ktorá fakt dovolí. A práve táto gumička, teda dnes názov Power Tape System, úlohou je samozrejme obmotať alebo obmotať, obťahnuť práve ten tvoj nárt čo najlepšie a zároveň samozrejme dopomáha aj k tej fixácii nohy. Častokrát sa stretávam aj s tým názorom, že proste tu, tu ani tie šnúrky nepotrebuješ, ale vždycky si ich tam nechaj, pretože ako ich vyberieš, tak budeš to má také dierkované a nevyzerá to dobre. Šnúrkami samozrejme to utiahnutie vieš ešte krásne regulovať. Ako náhle vstúpiš do tejto kopačky, tak všetci vy s tým vyšším nartom žiadny problém. Čo sa týka šírky toho produktu, ja osobne žiadny problém, aj napriek tomu, že ja mám tú nohu širšiu, ale to už vy viete. Takže ja si dovolím tvrdiť, že toto môže byť taký univerzál. Pokiaľ fakt si človek, ktorý je taký, no, taká korba, ja chcem hovoriť, že <laughs> obezný, no proste máš viac skill, tak radšej by som išiel do verzii Future alebo King, ale väčšina z vás, čo sledujete môj kanál, decka, ktorí ste ešte vo vývoji, starší, mladší žiaci, dorastenci, myslím si, že s týmto nebude problém. Takže pokiaľ nemáš nadváhu, tak malo by to byť OK. A možno z začiatku ťa môže tlačiť v oblasti bokov, ale je to len spôsobené tým, že je to syntetika a tiež potrebuje aj trošku povoliť a prispôsobiť sa tvoje nohy a ty za tvoja noha sa musí prispôsobiť práve tejto kopačke. Ďalej dôležitá vec je vnútro. O tom vnútro sa stará práve tento systém vankušikov, ktoré úlohou je samozrejme tú nohu ešte lepšie fixovať, a ako vždy hovorím dávať aj ten patričný komfort vnútri môžeš vidieť vložku aj s nápisom Nano Grip. Toto je typ vložky, ktorá má pôsobiť protišmikovo, čiže má ten protišmikový efekt. V časti nahrádza aj tie protišmikové ponožky, ale funguje najlepšie, keď sa tá noha zahreje a vtedy tá fixácia nohy je zase na lepšej úrovni. Samozrejme, ak tam hodíš aj nejaké protišmikové ponožky, neurobiš absolútne žiadnu chybu ale ani krok vedľa, pretože už vieš z mojich videí, že každý detail v tomto futbalovom svete rozhoduje. Teraz prejdeme na to najpodstatnejšie, samozrejme aj všetkých kopačiek, a to je podrážka. Už vopred hovorím, nie je tu žiadne AG, takže ak ideš na umelú trávu, tak treba brať iný typ, pretože toto sú FGčka. Toto je podaražka určená teda primárne na ten prírodný terén. Tá podaražka je tvorená no, na to, týmito záberovými štuplami, takže už aj z podražky je jasné, že je to podpora práve tej rýchlosti a toho maximálneho zrýchlenia. A za mňa, ako by som hodnotil práve tento model, a celkovo Pumy mňa osobne mega, mega prekvapujú každým mesiacom alebo každým polrokom, kedy vychádza viac menej nová generácia, pretože Puma za tie posledné roky urobila obrovský progres. Aj čo sa týka kvality, aj čo sa týka spracovania, aj čo sa týka práve toho dizajnu. Takže ak máte akékoľvek otázky, práve k tomuto modelu, kľudne sa pýtajte do komentára, po prípade, ak si neviete vybrať ten správny typ kopaček, ako vždy. Funguje na Instagrame, stačí mi napísať a ja vám skúsim pomôcť, poradiť, vybrať ten správny typ kopaček. A teraz som zistil, že už mi to funguje aj na TikToku, takže postupne, ak mi budete písať aj na TikTok, práve ten slovenský účet, tak budem sa snažiť odpisovať aj vám. Takže za mňa je to všetko, toto sú Puma Ultra Ultimate prevedenie FG. Ja vám ďakujem za dopozeranie a vidíme sa pri ďalších videách. Čus.